Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte v krátkom videu, ktoré vám predstavím jeden veľmi, veľmi zaujímavý projekt od úspešného podnikateľa Jeffa Longa, ktorý podniká na internete, vyvíja rôzne aplikácie, internetové projekty, je naozaj v tomto veľmi úspešný a teraz prišiel s projektom pre ľudí, kde jednoducho im prináša možnosť naozaj lukratívneho zárobku v podnikaní zdarma a bez akýchkoľvek registrácií iných osôb. Takže ja verím tomu, že vás to zaujme. A verím tomu, že naozaj vás zaujíme aj to, ako sa tu zarába, aké je to veľmi jednoduché. Poďme si to teda vysvetliť na tomto príklade, ktorý máme v Exceli. Budeme mať 100 úloh za deň. Budú to úlohy typu, dáme tomu nejaký like, možno vzdielanie, možno vyplnenie nejakého dotazníka jednoduchého, čiže nebude to naozaj nič zložité, prípadne navštívenie stránky a tak ďalej a tak ďalej. Verím tomu, že zvládať sa to bude dať veľmi jednoducho. Priemerná odmena za úlohu bude 25 centov. Pozor, tu by som chcel podotknúť. Čím viac nás v projekte bude, čím viac ľudí v projekte bude, tým vyššia bude priemerná odmena za úlohu. Čiže ona môže byť kľudne aj 50 centov, aj 1 dolár. Takže naozaj to tam bude veľmi, veľmi zaujímavé v neskoršej dobe. A ono to bude veľmi, veľmi zaujímavé aj hneď od začiatku. Takže, dajme tomu v tomto prípade, by boli vaše osobné odmeny za deň 25 dolárov. Potom je tu ale jeden fakt. 10% bude strhnutých na odmeny. Čiže stratíte z toho 2,50 dolára. Čiže váš celkový osobný príjem za deň, ktorý získate naozaj, bude 22,50. Čiže 22 dolárov 50 centov. No, poďme k tomu, ako funguje teraz také jednoduché, dá sa povedať, propagovanie. A ako to má obrovskú výhodu. 40% z tých 10% z tej odmeny ide na prerozdelenie. Takže z tých 2,50 ide 1 dolár na prerozdelenie. A to priamo vám. Čiže ak máte nejakých členov vo vašom týme, ak teda zaregistrujete nejakých ľudí, ktorí budú splňať tú podmienku, že budú robiť tých 100 úloh za deň, samozrejme, keď spravia menej, tak zarobia menej, nemusia urobiť všetky 100 úloh za deň, aby zarobili. Takže ak by ste mali napríklad 10 ľudí v tom vašom týme, pozrite sa, pri iba u vás samých zarobíte, keď vy by ste jednoducho robili toto podnikanie ako samotár, tak celkový váš príjem za mesiac by bol 675 dolárov. Poďme sa ale pozrieť, čo to teda spraví, keď tam budú 10 ľudia. Takže celkový váš príjem za deň bude 32 dolárov 50 centov a celkový príjem za mesiac 975 dolárov pri 10 ľuďoch. Čo to spraví, keď by ste ich mali 50? By to bolo 2175 dolárov. A možno, verím tomu, že sa nájdú aj takí ľudia, ktorí budú mať možno 100 ľudí. Čiže to je 3675 dolárov. A to hovoríme o tej priemernej odmene za úlohu 25 centov. Keď bude mať 50 centov, keď bude mať 1 dolár, tak to bude ešte oveľa zaujímavejšie. Takže, takto nejako to funguje, je to naozaj z tohto hľadiska veľmi jednoduché. Dôležité, čo treba spraviť, je zaregistrovať sa, teraz ešte v predštartovnej fáze, kde jednoducho vyplníte váš e-mail, keď teda dostanete registračný odkaz, kliknete na Yes, Notify Me. Ja vám to ukážem, ako sa zaregistrovať. Takže tu vypíšete mail, odkliknete, ukáže sa vám takáto tabuľka, kde vy musíte ešte odkliknúť Create your free affiliate account via Facebook. Čiže prihlasujete sa alebo registrujete sa cez Facebook. Čiže na toto musíte kliknúť, na toto veľké modré tlačítko. Presmeruje vás to na Facebook, kde kliknete potom na OK. Všetko musíte povoliť, aby ste sa povolenie zaregistrovali a potom vo vašom e-maili od GetPaid Social odkliknete aktivačný odkaz. Čiže príde vám e-mail, kde budete musieť odkliknúť takýto link, aktivačný odkaz. Potom sa už len prihlásite na stránke cez GetPaid Social /members/index.php.
kliknutím na tlačítko Login mi Facebook, ako vidíte, sa môžete teda prihlásiť. Prihlásite sa. Potom vo vašej internetovej kancelárii kliknete na tlačítko Click here. Čiže ono to tuto tak vyzerá, ja vám to trošku priblížim. Čiže tu máte Click here, go to your profile. Dostanete sa do vášho profilu, to budete vidieť vpravo. A vypíšete vaše meno, váš e-mail, vaše prihlasovacie meno, nové heslo a váš PayPal e-mail. Potom nižšie si vyberete nejakú kategóriu, ktorá vás zaujíma, môžete si vybrať všetky, môžete si vybrať len niektoré. Jednoducho, keď na toto kliknete, tak sa vám to vyroluje a môžete si vybrať, ktoré chcete a odkliknete Save. Tým pádom máte profil vytvorený a vždy, keď kliknete na dashboard vľavo, tak budete mať váš registračný odkaz, ako vidíte, budete mať hneď na prvej stránke. Potom nižšie budete vidieť, koľko máte celkovo registrovaných referálov dnes, koľko za celý čas pod týmto hnedým a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj je to veľmi, veľmi jednoduché. Odporúčam, samozrejme, keď sa u niekoho budete registrovať, želať Facebookovú skupinu, alebo keď neviete skontaktovať toho vášho sponzora, tak nájdete tú Facebookovú skupinu na getpaidsocial.cz/sk. Tak, ja verím tomu, že sa zaregistrujete do tohto projektu, naozaj nemáte čo stratiť, máte možnosť iba získať. Človek alebo ten pán Jeff Long je naozaj seriózny, je to ľudský človek a verím tomu, že budeme úspešní v tomto podnikaní a že nám prinesie pekné a zaujímavé príjmy. To je mimochodom projektant tohto projektu alebo stvoriteľ tohto projektu. Takže určite sa pridajte do Facebookovej skupiny, pýtajte sa, ak niečo treba tam, ak budete mať s niečím problém a podobne. Držím vám palce v registrovaní, ak sa rozhodnete a teším sa na spoluprácu s vami. Majte sa krásne a do